OK, takže ahojte. Dnes, no teda som sa už vrátila, ako rok som nenatáčala, možno už aj 2 roky. Nevšimajte si, lenže proste ma to prestalo baviť a no, chápete proste, no. A už mám, no, neviem, ale tak toto je asi, no, prvé hlasové video na mojom kanáli a budem tuto natáčať o Robloxe a no. OK, takže trošku som zmenila pozadie, že takto je to svetlo a tak ďalej, no. A budem natáčať proste o Roblox, budú tu, neviem, 3, TikTok Dance 3 a potom ešte tuším, že mám v pláne Murder Mystery a potom ešte Evade, alebo Evade, ako to hovoríte, ja neviem už ako hovoríte. No a môžeme robiť live streamy, takže možno niekedy spravím aj live stream. No a dúfam, že sa tešíte, že som sa vrátila. No a ahojte!